Čo sme tu vzali dneska? Si ideme robiť horúcu čokoládu. Som tu s babkou, poďte. Poviem niečo, nie? Čaute. No, takže si ideme robiť horúcu čokoládu, takže babka už tam dáva. No, ale ešte horí, takže teraz už môže. Počkať trošku. No dneska to bude trošku také chillové. Že budeme to tak trošku ona tam bude dávať. Máme horúcu čokoládu. Tu sme si napríklad z toho tu urobili. Počkajte. Aby ste videli, nie. A to z toho, tu sme si urobili toto horúcu čokoládu, to je z Teska, sme si urobili. Tak toto sem dáme. No, tak babka, zoberieme si to. No, vidíte, beriem to na kameru. Takže máme tu už pripravené. Ja si trošku idem napiť. Napiť to už urucuje voň. Ale je trošku rúce, takže asi nie. Nie, počkaj. Trošku počkáme, nie, baba? Babka. To je horúca. Nie, babi. Nie, toto nie. Pomiešať. Čo tam máš, babi? Tu máš. Tu si zober. Tam, tu si zober, toto je čisté. Baba už trošku nerobila. Trošku podáva chvíľku, tu sme si zmenili. Nemôžem to dávať do kamery, bo moja babka je chorá, takže len takto môžete vidieť. A ona potom hovorí, že prečo mi tam dali, nie? Potom na mňa kričí. To je horúca. To je horúce, takže musíme počkať. Trošku to že si idem ochutnať toto tu. Už sme to trošku mohli, takže